najlepšie, čo je, treba vieš kam ísť. Pravý hrdina bol Ježiš Kristus, či už to je pravdivý príbeh, či veľký mýtus. Boží syn bol symbol toho kráľa, ktorý nemal hrať, človeka, ktorý vedel, že dávať je riadek brať. Tiež vedel, že nič na svete ti není riadek brať, všetci sme súčasť prírody a to je riadek fakt. Hrdina sa človek nerodí, no stane sa ním svojím životom a svojou prácou, svojím zamestnaním. Nemusí byť genius, ani veľký bojovník, a či keď hrdo žije život, treba za to pomocník, treba za to pomocník, či dobrovoľný obchodník, čo slúži ľuďom okolo seba jak obchodník. A má čistú mysel aj srdce a pred sebou cieľ a vôbec nemusí mať tomto rodu cenu za mier. Mal som všetky možné napady, si povedal, to není možné, ale boli tiež naučili ma všetky možné veci. Ženy, ťahy z baru do baru, žiadna ma ešte nekryťala do záru, aj to raz bude. Keď sa búria hormóny, chceš sa len dostať krúte, povedz mi, čo je lepšie, ak doma unieť koza v ruke. Je ruka v tvojich teplákoch, keď sa spravíš, zobudíš panelák ako keby máš megafón a kričíš na celú ulicu, ja som ten šéf. O pol 6 ráno je teplo, je leto a ty práve sedíš na vrchole sveta. Tak keby si dal K2, pritom si iba dal holku. To je tá moc, čo majú povedz, ktorým ju dal do rukou, poďakovať diablovi či Bohu. Priateľka je fízol.